A Isus hoće, abyste širili do nás, sestro, ľubov ku svojim sestrám. Sestrinu ľubov, aby vy širili. Že by vy ste boli jedným srdcom. Chcú hovoriť, kde je tvoje srdce? Kde je tvoj poklad? Popozerané. Môj poklad má byť v Isusovi. A on chce, že by sme aj dobré diela robili, dobré skutky. To je дуже ťažko robiť. Lepšie je dáš to povisti zle o druhom. Ale dobre o druhom povisti je дуже ťažko. Poosudzovať a zle pohovoriť o druhých, to je ľahko. Ale starať sa, neustále dobre hovoriť, že by z mojich úst, keď ja prijímam Syna Božieho na svoj jazyk, na svoje ústa, že z mojich úst vychodili zlý slova. Musím ja si za tým záväzok, ja sliboval, že ja chcú byť jeho len. A moje slova, keď ja jeho, musím ja sa tak správať, jak Isus hovorí. On čítať Sväté Evangelie. Pravila, ktoré mi dostali. Čítať ich. A mi slova vychodili s takou lahodnosťou. A Isus ešte chce veci od mene. A ja bola trpezlivá. Že bola trpezlivá. A trpezlivou byť, to je ťažko. Bo ja musím nesti kres svojich povinností, svojich ťažkostí každý deň. Ja musím nesti kres za Isusom a ísť na Golgotu, jak Isus išiel na Golgotu a on je rozpiatý. Neznáme, čo na živote čekať. Ale budeme pripravení na všetko. Ja chcú s Isusom byť rozpiatý. Až vtedy môžu vojít do nebesnej slávy. Až vtedy ja môžu požívať túto nebesnú slávu s voskrešným Isusom. Proto tak, než tú službu Božu, tak žertujeme za vás, molíme sa, ale za si sestre, za rodinu, za zimu rodinu, no, prakticky za všetkých vás sa molíme. Lebo všetky sme jedna rodina. A jak jedna rodina, tak máme my raz, buď aj tak, jak tu sme, jedna rodina aj okolo Isusa. Tam je svätý Vasilij, svätá Makrína, aj ostatní naši sestry, aký sme ich spomínali. To je jedna rodina. A dostali sme meč duchovný. Meč duchovný, máte čotky, molte sa ich. Keď sa budete moliti, každý deň 1000 raz ich. To na začiatok. Budete postupovať v duchovnom živote. Kto zanedbaje, що len jedno помолити sa, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного, коли я слюбую Ісусові, що се буду то молити, а буду говорити му. Я буду падати в долину, буду падати в духовному животі, не буду поступувати. Молтеся верно. Żeby mi uczyli swoje serce, bo kolo Gospoda, koli raz prídeme ku Hospodu, naši svätí tak hovorili, že tam sa už nebudeme nudiť. Nebude žiadna nuda. To bude oslava. Jeden svätý tak hovorí a sa prosí,
No što ja tam poviem Isusovi, keď prídu tam? Celé jedno mu poviečte, že Hristos voskres. Amen.